A jedna šestka. A teraz. Jule máme kardinála DJ Ano, áno. 2003 synak. Nech ti nejebe. Druhá strana mince, brat. A jedna šestka. Raz, dva. Synak, máš tu česť spoznať, aký štýl dáva H1.6. Abe dilema a kardinál spoločnej veci. Po jej dokončení zabehneme na poveci. Oslavíme to a napíšem zas niečo nové, pretože som MC. Je to moja práca a hip-hop to není Freddy Icy. Ani iný Majga jeho priebané vlasy. Ale ulica, málo kešu a mladí chlapci. Nesú to zvoncové nohavice a vyjebaný pervitín. Ale 4 elementy, veľmi silný tým 2003. A diktujem s dušou skrz mikrofón. Moje repové schopnosti dotia ľudí skákať po plafón. Nesú skupina rimy a metafory, mám ich milión. Falošných vyjebancov zrazím, tak som tu kamión. Synak môj flow ťa vyťahá uši. Štýl zlomí všetkých, čo si myslia, že ten ich je najlepší. Ja, pretože flow, tok slow, ten je väčší ako všetky hory, lepší ako diery v mori. Flow, ktorý tvorím ja keď myslov, tu ponorím sa do slov, hovorím len čistou, väčšou plnou zmyslov. Tá, ktorá vníka do človeka, tak vzniká aká taká retorika, ktorá priamo dotýka sa protivníka. Tak ako rieka vteka do jazera, tá moja lyrika vníka do pozera, do toho čo pozera, do toho čo zazerá, ako bako na to, ako sa to ľahko dá. Keď sa robí jak sa má, keď sa baví nech sa dá. Tvoja hlava rozmáva a 1.6 slova rozdáva. Krás práva od Dunaja nová zostava. Dilema abe kardinál, zas raz čas, aby si stál, tancoval, ruky dal ty hore, mal to svoje, ale teraz bral to moje. To čo je moje, to je to, ktoré tu teraz ty počuješ, nechápeš to, ale vieš, že ty tiež dokážeš to. Len ak ty chceš, ak ty dreš, ak ty nebudeš čakať, nikdy nebudeš sa flákať, ale stále budeš makať, no a stále budeš dávať a hrávať. Rap, ktorý bude pózy lámať. Aha, rap, ktorý bude pózy lámať. Je to rap, ktorý pózy lámať. Pre ľudí z ulice, hej, hej. Tá skupina chalanov A 1.6 to je rýma beat. Je to kurva jasné. Pre ľudí z ulice, hej, hej. Tá skupina chalanov A 1.6 to je rýma beat. Je to kurva jasné. 1.6, čerstvá jak chleba z Teska, pripravená na tie decka z www.hip.sk. Abe obyciam vyženú z domu rodinu, preč na Ukrajinu, s dušom spúšťam slovnú lavínu. A nepičujte do nás, lebo stúpite na mínu. Urážaš H1.6, urážaš moju rodinu. A to není moc dobrý nápad. Chceš sa do mňa obuť, vyradím ťa jedným veršom, synak, s tým by si mal rátať. Vždy keď chytím pero alebo tušku, píšem pre môj tým. Pre tých, čo fajčia indoor, silný jak heroín. Pre chalanov, čo drtia basketbal na ihrisku. A pre celú moju družinu tam na sídlisku. Pre frajterov, čo nosia celý rok dve mikiny, len aby mohli mrdať vlaky, aby mali nakeny. Pre najebaný víkendový dobytok, čo príde nábyt na party a začne demolovať nábytok. Pre hip-hopovú kultúru, ktorá nás spojila v jednu armádu, čo vyšerí mi sklada bici a zmrda fasádu. Takže asi tak, bracho. A 1.6 ti nejebe. A ďalšiu dekádu za moju armádu, ne pre parádu, no ale pre ľudí, čo na ulici vytvárajú rodinu. Hodinu čo hodinu, ja viem, že tam na ihrisku mám ľudí skupinu blízku. Tu A1.6, tam na sídlisku, presne tam, kde ty riskuješ, keď riskuješ. Zisťuješ, že piču vieš o tom, kto som, tak o čom potom? Tu trepeš, keď nevieš, však ešte ani nechodíš a už myslíš, že bežíš. Ja tu každú vetu venujem iba rozkvetu repu, ty boskaj mi petu, keď tu chceš ukazovať svetu, že aký si ty veľký a bohatý. Pre mňa ty stále si muklo a si osratý, čo skoro pochopíš, že každú jednu pózu život fackou ti oplatí a nakope ťa do ryti tá hamba. A vtedy sa ukáže, aká je tvoja banda. Niekto z nich sa vráti, iný stratí, že? Preto verím, že keď sa tá karta obráti, mňa tá parta nezradí a za tých mojich pravých za každým ja sa tu postavím. Ja a môj rým, ako zohratý dým, tak ako otec a syn, tak ako cigády. No ale stále iba svoja o to pokoj. Stále som len taký istý ebo ako ty, nič viac ako ty, no ale určite nemenej. Radšej iba ďalej, stále sebou sám ostávam. Som taký, aký som a jebal bez, či to chutí tebe mne stačí tu H1.6, tak nech ti nejebe. H1.6 stále pri sebe, stále pri sebe, stále pri sebe. Pre ľudí z ulice, hej, hej. Tá skupina chalanov A 1.6 to je rýma beat. Je to kurva jasné. Pre ľudí z ulice, hej, hej. Tá skupina chalanov A 1.6 to je rýma beat. Je to kurva jasné. Pre ľudí z ulice, hej, hej. Tá skupina chalanov A 1.6 to je rýma beat.
ulice, hej, hej. Tá skupina chalanov A 1-6 to je Rýma Beat. Je to kurva jasné, jasné. Aha, a 1-6. Aha, tu a teraz. Ile máme kardinála DJ, áno, áno. Aha. 2-0-0-3 synak. Nech ti nejebe. Aha. Druhá strana mince, brat. A 1-6. Raz, dva, synak máš tu česť spoznať, aký štýl dáva H1-6. Abe dilema a kardinál spoločnej veci. Po jej dokončení zabehneme na poveci. Oslavíme to a napíšem zas niečo nové, pretože som MC. Je to moja práca a hip-hop to není Freddy Icy. Ani Eddie Majga jeho priebané vlasy. Ale ulica, málo kešu a mladí chlapci. Nesú to zvoncové nohavice a vyjebaný pervitín. Ale 4 elementy a veľmi silný tým 2003. A diktujem z dušou skrz mikrofón. Moje rapové schopnosti donútia ľudí skákať po plafón. Nesom skupina rimy a metafory, mám ich milión. Falošných vyjebancov zrazím, jak som kamión. Synak môj flow ťa vyťahá za uši. Štýl zlomí všetkých, čo si myslia, že ten ich je najlepší. Ja, pretože flow, talk slow, ten je väčší ako všetky hory, lepší ako diery v mori. Flow, ktorý tvorím ja keď myslov, tu ponorím sa do slov, hovorím len čistou, väčšou plnou zmyslov, tá, ktorá vníka do človeka a tak vzniká aká taká retorika, ktorá priamo dotýka sa protivníka. Tak ako rieka vteka do jazera, tá moja lyrika vníka do pozera, do toho čo pozera, do toho čo zazerá, ako bako na to, ako sa to ľahko dá. Keď sa robí jak sa má, keď sa baví nech sa dá, tvoja hlava rozmáva a 1-6 slova rozdáva. Teraz krás práva od Dunaja nová zostava. Dilema AB kardinál, zas raz čas, aby si stál, tancoval, ruky dal ty hore, mal to svoje, ale teraz bral to moje. To čo je moje, to je to, ktoré tu teraz ty počuješ, nechápeš to, ale vieš, že ty tiež dokážeš to. Len ak ty chceš, ak ty dreš, ak ty nebudeš čakať, nikdy nebudeš sa flákať, ale stále budeš makať, no a stále budeš dávať a hrávať. Rap, ktorý bude pózy lámať, aha, rap, ktorý bude pózy lámať. Je to rap, ktorý pózy lámať. Pre ľudí z ulice, hej, hej. Tá skupina chalanov A 1-6 to je Rýma Beat. Je to kurva jasné. Pre ľudí z ulice, hej, hej. Tá skupina chalanov A 1-6 to je Rýma Beat. Je to kurva jasné. A 1-6, čerstvá jak chleba z Teska, pripravená na tie decka z www.hip.sk. A behobicián vyženú z domu rodinu, preč na Ukrajinu, s dušom spúšťam slovnú lavínu. A nepičujte do nás, lebo stúpite na mínu. Urážaš H1-6, urážaš moju rodinu. A to není moc dobrý nápad. Chceš sa do mňa obuď, vyradím ťa jedným veršom, synak, s tým by si mal rátať. Vždy keď chytím pero alebo tušku, píšem pre môj tým. Pre tých, čo fajčia indoor, silný jak heroín. Pre chalanov, čo drtia basketbal na ihrisku. A pre celú moju družinu tam na sídlisku. Pre frajterov, čo nosia celý rok dve mikiny, len aby mohli mrdať flaky, aby mali nakeny. Pre najebaný víkendový dobytok, čo príde na byt na party a začne demolovať nábytok. Pre hip-hopovú kultúru, ktorá nás spojila v jednu armádu, čo píše rimy, skladá pici a zmrdá fasádu. Takže asi tak, bracho. A 1-6 nejebe. A ďalšiu dekádu za moju armádu, ne pre parádu, no ale pre ľudí, čo na ulici vytvárajú rodinu. Hodinu čo hodinu, ja viem, že tam na ihrisku mám ľudí skupinu blízku. Tu A1-6, tam na sídlisku, presne tam, kde ty riskuješ, keď riskuješ. Zisťuješ, že piču vieš o tom, kto som, tak o čom potom?
Tu trepeš, keď nevieš, však ešte ani nechodíš a už myslíš, že bežíš. Ja tu každú vetu venujem iba rozkvetu repu. Ty boskaj mi petu, keď tu chceš ukazovať svetu, že aký si ty veľký a bohatý. Pre mňa ty stále si muklo a si osratý. Čo skoro pochopíš, že každú jednu pózu život fackou ti oplatí a nakope ťa do ryti tá hamba. A vtedy sa ukáže, aká je tvoja banda. Niekto z nich sa vráti, iný stratí, že? Preto verím, že keď sa tá karta obráti, mňa tá parta nezradí a za tých mojich pravých za každým ja sa tu postavím. Ja a môj rým, ako zohratý dým, tak ako otec a syn, tak ako cigády. No ale stále iba svoja o to pokoj. Stále som len taký istý ebo ako ty, nič viac ako ty, no ale určite nemenej. Radšej iba ďalej, stále sebou sám ostávam. Som taký, aký som a jebal bez, či to chutí tebe mne stačí tuha 1.6, tak nech ti nejebe. A 1.6 stále pri sebe, stále pri sebe, stále pri sebe. Pre ľudí z ulice, hej, hej. Tá skupina chalanov, A 1.6 to je rým a beat. Je to kurva jasné. Pre ľudí z ulice, hej, hej. Tá skupina chalanov, A 1.6 to je rým a beat. Je to kurva jasné. Pre ľudí z ulice, hej, hej. Tá skupina chalanov, A 1.6 to je rým a beat. Je to kurva jasné. Pre ľudí z ulice, hej, hej. Tá skupina chalanov, A 1.6 to je rým a beat. Je to kurva jasné, jasné.